Obnovenú Murgašovú ulicu už sprístupnili. Novinkou sú dopravné ostrovčeky, ktorých cieľom je spomaliť autá a ochrániť chodcov a cyklistov. Podľa radnice ich bežne využívajú vo svete a Trnava je prvé mesto na Slovensku. Od utorka 31. októbra začnú opravovať povrch ciest na uliciach Ľudmily Podjavorinskej a Ivana Krasku. Práce by sa mali skončiť 7. novembra. Mesto žiada o rešpektovanie prenosného dopravného značenia a ospravedlňuje sa za dočasné obmedzenia. Minulý týždeň Trnavská vodárenská spoločnosť ukončila poslednú veľkú výmenu armatúrnych šacht, čo si vyžiadalo odstavku vody. Následným spustením dochádza k strhávaniu vzduchu, čo spôsobuje sfarbenie vody do biela. Ako nás stavo zinformoval, voda nie je chemicky znečistená a je pitná. Aktívne pracujú na odkalovaní a odvzdušňovaní jednotlivých potrubí.